keď sa aj v minulosti ľudia vydali na vandrovku, čo už vlastne bol taký prvý geopolitický krok, lebo chceli spoznať svet, čo mali vo svojom batôžku? Chlieb. Presne tak, je to známa dlhodobá kombinácia. Nemusí sa to tak zdať, ale je to tak. Presne, čiže chlieb je súčasťou geopolitiky. Počúvate podcast Celé zle, moje meno je Mišo Adam a oproti mne sedí ako vždy Peter Bátor. Peter, ahoj. Ahojte. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si nás opäť naladili. Máme pre vás prichystaný ďalší diel plný zaujímavých informácií. Klasicky sa porozprávame o Ukrajine a o Rusku, pri Ukrajine o nejakých dobrých a možno aj menej dobrých správach, ktoré prichádzajú, ale aj o tom, že napríklad Ukrajinu navštívil generálny tajomník NATO, alebo že OSN už definitívne potvrdila, že na Ukrajine boli použité balistické rakety z Severnej Kórey. Pri Rusku sa pobavíme o tom, že sa nám v poslednej dobe ako si nakopili také rôzne škodlivé aktivity, ktoré Rusko robí v našich krajinách, v krajinách NATO. A povieme si aj niečo o tom, že Peter cestoval v poslednej dobe. Má za sebou 3 zaujímavé pracovné cesty, tak niečo o nich povie. Ale ja predtým ešte poviem 2 veci. Prvá je tá, že minulý diel, ak ste si ho ešte nepustili, tak vyzerá, že bude najúspešnejší diel, aký sme kedy mali. Nevieme, čím to je, ale tušíme, že to môže byť aj tým, že sme si pred ním dali obidvaja asi pol litra zeleného čaju. Takže malo to celkom spád. A dnes sme spravili to isté, takže veríme, že spád to bude mať aj dnes. Zase ako sa poznáme, tak môžeme robiť 2-krát to isté, aj tak to vypali úplne ináč a zle. Tak, môže to byť pád, nie spád. A druhá vec, to chcem ja veľmi osobne pekne poďakovať všetkým, ktorí ste nám napísali po tom dieli. Peter tam dal takú výzvu, že napíšte, ak ste aspoň dvaja, že keď sa cítite pri počúvaní nášho podcastu bezpečnejšie, tak Michal sa určite poteší. Napísal vás o mnoho viac, dostali sme veľa. 4. A spravili ste nám tým ohromnú radosť. Mne určite, pretože ako sme spomínali, to je to, čo nás poháňa vpred, keď robíme tento podcast, takže ďakujeme veľmi pekne a samozrejme nemusíte čakať na to, ak nám chcete napísať na našu výzvu, ale píšte nám priebežne, ak čokoľvek máte. Napísala nám okrem iného aj Zuzana Kovačič-Hanzelová. Áno, aj Zuzka nám napísala, ďakujeme jej za to a nielen, že nám napísala, Zuzana nás aj prezdielala a aj to je určite jeden z faktorov, že nám tá počúvanosť takto zásadným spôsobom nabehla. Ale samozrejme nebola by to Zuzka, lebo ona je vždy cukor a bič. A cukor bol, že nás prezdielala, bič bol, že nás upozornila, že niektorý náš jazyk nie je ešte úplne 100% korektný. A konkrétne napríklad to, že nie sme úplne perfektne citliví na niektoré výrazy a ja už som viackrát aj v predchádzajúcich podcastoch hovoril o mamičkách na materskej, tak sme boli dobre a správne upozornení, teda, že to nie sú mamičky, že nemáme byť infantilní, že sú to normálne matky, tak sme sa rozhodli, že budeme o nich rozprávať ako o rodičkách a rodičoch na materskej, ale aj rodičovskej dovolenke, takže sú to aj muži, aj ženy, aj matky, aj otcovia, aj ich deti, aj dievčatá, aj chlapci a všetci, ktorí vlastne trávia čas doma. A keď hovoríme doma, tak samozrejme nie je to len doma, ale je to aj na ihrisku a všade inde. Takže ďakujeme pekne. Myslím, že si to budeme pamätať, ak niekedy používate slovo mamičky a nevadí vám to, tak nám napíšte. Keď by nám matky a otcovia na materskej a rodičovskej mohli napísať teda, že či im vadí, osobitne otcom, keď ich niekto oslovuje mamičky na materskej, že či je to veľmi zle, alebo že či sme veľmi prestrelili, alebo nie. A druhá vec, ktorú musím povedať, a vždy ma to tak akože veľmi provokuje a vždy si tak zahryznem do jazyka, ale už to môžem povedať, lebo už veľké moje okolie o tom vie a myslím, že Zuzana sa nenahnevá, že ja vlastne mám pre ňu takú podobnú skratku, ako ona má zo svojho mena, a to je ZKH, tak ja ju volám KHL a každý, keď rozprávam o KHL, tak už vie, že rozprávam o Zuzane. Zatiaľ sa mi stáva, že každý, kto teraz počuje, už ju inak nenazve. Ľudia, keď ju stretnete, budem vám vďačný za to, keď sa pridáte na moju stranu a Zuzanu týmto pozdravujeme a samozrejme veľmi pekne ďakujeme za to, že nám spravila promo tomu nášmu poslednému dielu.
Je zrejme, že ty sa snažíš o rebranding tej skratky, ktorá je spojená s Ruskou kontinentálnou hokejovou ligou, keďže poznáme tvoj vzťah k tejto športovej súťaži, tak radšej to prebrandovať na niečo pozitívne. Ona je to aj nešportovanie, kedy aj nesúťaž. V každom prípade tu ste mohli vidieť už teraz v týchto prvých minútach účinky zeleného čaju. Skôr je to o tom, že ja som si to ZKH nikdy nevedel zapamätať a KHL mi nejak išlo lepšie. Takže, ale nie o tomto sme chceli dnešný diel a Michal už hovoril, že som trošku cestoval pracovne a tak áno, je to pravda. Keď už ma prezradil, tak aj ja vám prezradím, o čom to bolo celé. A sú to také podľa mňa aj graficky a video zaujímavé časti. Ono to vyzerá, keby ste si niekedy ten program pozreli tých našich ciest, a keď hovorím, že som cestoval, tak som cestoval spolu aj s ďalšími kolegami veľvyslancami. Vždy takmer všetkými z celej Severoatlantickej aliancie, lebo tu máme taký zvyk, že štáty, ktoré majú čo ukázať a chcú sa niečím pochváliť, tak nás zoberú a ukážu nám veci. Spravidla sú to veci, kam sa nie až tak jednoducho je dostať. A sú to vojenské základne, výskumné centrá, lode, lietadlá, dokonca na jadrových ponorkách sme boli, môžem prezradiť toľko, všetko ostatné o tom je samozrejme super prísne tajné, ale tento raz sme boli v Taliansku a boli sme, okrem tých mnohých politických rokovaní, ktoré sme tam mali, tak sme boli napríklad vo fabrike, kde sa skladajú stíhačky F-35 americké, kde sa konkrétne vyrábajú krídla a potom sa dá všetko dokopy. A musím povedať, že je naozaj fascinujúce, že na začiatku tej prehliadky vidíte pár súčiastok alebo proste nejakých kusov krídel pohodených niekde v regáloch. A na konci vidíte naozaj snú stíhačku, veľkú, jednu z najvyspelejších na svete. To bolo naozaj, že aj pre mňa, ktorý už som čo to videl a ja som taký cynik v tomto, tak to bolo zaujímavé. A boli sme na talianskej lietadlovej lodi, kam sme sa previezli vrtuľníkom, takže sme boli niekde uprostred mora, dole na juhu Talianska. A tie lietadlové lode sú také zaujímavé zvieratá, lebo vlastne to je loď, na ktorej sú stíhačky, na ktorej sú ďalšie lietadlá, ktorá dokáže poskytovať podporu, dokáže dotankovať všelijaké ďalšie vojenské zariadenia, ale vlastne dokáže pôsobiť ako naozajstná vojenská základňa, ktorá dokáže operovať osobitne, keď sú tie stíhačky a tá schopnosť doplňať palivo z letu, tak vlastne oni dokážu letieť niekoľko tisíc kilometrov vďaka tejto lodi. Vždy je to jedna z najväčších pých, ak nie najväčšia pýcha každopádne štátov, ktoré majú námorníctvo. No ale boli sme napríklad aj vo výskumnom inštitúte podmorskom. To znamená, a pre nás možno Slovákov... Aj bol pod morom? Nebolo, bolo nad morom, ale tesne. Koľko metrov? Tak asi, aj keď beriem aj moju výšku, tak asi 2 metre. Takže, čo neznamená, že 10 cm som bol nohami vo vode, samozrejme. Lebo tam bol schod. A tam boli zaujímavé veci pre nás suchozemcov, lebo naozaj to vidno, že štáty, ktoré majú úplne prirodzené to svoje námorníctvo, akým veciam sa venujú, ktoré nám možno vôbec ani nemusia napadnúť. Napríklad detekcia pohybu pod hladinou, rôzna sieť senzorov, technológií, ale napríklad aj vysvetlenie prostriedkov, že ako sa dá bojovať proti ponorkám, inak ako harpúnov. Takže toto bolo celkom zaujímavé a týmto pozdravujeme aj Liptovskú Maru, podľa mňa je to veľká inšpirácia. No a potom som bol ďalší týždeň vo Francúzsku, to bola taká jednodimenzionálnejšia návšteva, ale práve aj Francúzsko sa chcelo veľmi pochváliť, že aj oni majú lietadlovú loď. A s tým porovnaní s tými americkami je možno trošku menšia, ale je to tiež veľká pýcha francúzskeho námorného letectva, by som to tak nazval. Výborné. Takže opäť to bolo zaujímavé. Rôzne stíhačky, iné stíhačky, ale aj schopnosť, čo dokážu s tou loďou urobiť. Tu bolo zaujímavé to, že po dlhé roky, naozaj veľmi dlhé roky, Francúzsko nebolo súčasťou niektorých vojenských štruktúr, že dajme tomu takúto loď nedalo priamo pod velenie NATO. Teraz sa to deje a aj sami Francúzi nám povedali, je to aj preto, lebo je to jeden z dôsledkov vojny na Ukrajine. A nie je to až tak dávno, myslím, že 2007 sa vrátili do tých vojenských štruktúr. Nie. To sa hovorí o iných štruktúrach, to sú iné štruktúry ako tie, ktoré myslím teraz, že vlastne oni priamo dávajú niektoré prostriedky pod velenie NATO a práve s touto loďou sa to udialo až po vojne na Ukrajine. Už viem, čo myslíš. No a tretia cesta bola práve teraz nedávno a to bola na Slovensko prekvapivo. Okrem iných mnohých stretnutí, ktoré som mal, tak som mal tú možnosť, česť a privilegium byť v prezidentskom paláci účastný odozdávania medaily pani prezidentky ľuďom, ktorí sa najviac zaslúžili o vstup Slovenska do Európskej únie a NATO. A musím povedať, že ma to trošku prekvapilo a zaskočilo v pozitívnom,
a nečakal som to, však keby som to čakal a zaskočilo ma to, asi by to nebolo až také nečakané. Každopádne, bol som v miestnosti, kde bolo asi 80 ľudí a až tam som si uvedomil, že aká masa ľudí vlastne pracovala a pracuje dnes intenzívne, a samozrejme neboli to ani zďaleka všetci, na tom, aby sme boli stále spoľahlivý a dobrý partner v Európskej únii a spojenec v NATO. A vlastne som si na tom miestne uvedomil, že aj dnes, keď jednak naša spoločnosť je pomerne rozdelená, a na druhej strane, keď počúvame kadečo z kadektorých strán proti NATO, proti EÚ a nie sú tie reči veľakrát pekné, tak som sa vlastne ocitol zrazu v kruhu ľudí, ktorí úplne rozprávajú jedným jazykom, ktorí absolútne zdieľajú rovnaké hodnoty, ktorým netreba vysvetľovať základné veci, vrátane toho, či Zem je alebo nie je plocha. A bolo to veľmi... Ja by som nepovedal, že inšpiratívne, ale bolo to také, že upokojujúce. Keď človek zrazu všade, kam sa pozrie, tak sú ľudia s tým správnym mentálnym nastavením. A musím povedať, že tam bolo veľa ľudí práve z toho času, keď sme vstupovali do NATO a EÚ a z obdobia predtým, ktorí vôbec neboli len súčasťou jednej politickej strany, alebo dvoch politických stran, alebo jednej koalície, ale boli tam ľudia, ktorí, aj dnes by sme ich mohli povedať, že možno z opozície, alebo možno z koalície, ale že v tom čase vlastne ťahali za jeden povraz bez ohľadu na to, kto kam patril, a možno, že sa časom tie ich cesty rozišli, lebo každý mal iný politický svetonázor, ale v tom čase to bolo veľmi dôležité, že všetci tí politici, ktorí sa zaslúžili o ten vstup do NATO z obidvoch táborov, aj koaličného, aj opozičného, veľmi vážili slova, a že potom, ako tie slova vážili, tak nasledovali činy, lebo Európska únia a NATO v tom čase sa nedali len tak oklamať nejakými našimi slovami, a že v tom čase naozaj si veľmi dávali pozor na to, čo rozprávajú a či rozprávajú za alebo proti hodnotám. A toto bolo niečo, čo naozaj mňa zaskočilo a prekvapilo. Nie, že sa to deje, alebo že sa to dialo, ale keď sa tak človek vlastne pozrie okolo seba a vidí tých všetkých ľudí na jednom mieste, tak to bolo to veľmi dojemné v istom zmysle. Že to vôbec nie je málo dnes mať takú skupinu ľudí okolo, zdieľajúcu rovnaké hodnoty, rozprávajúcu rovnakým hlasom. A že tá skupina vôbec nie je malá. A že tých ľudí je ďaleko viac, ale keď sa niekedy musíme naozaj doťahovať pomaly už o slovíčka, či niekedy povieme NATO, alebo nepovieme NATO, a či povieme Severoatlantická aliancia, alebo nie, tak zrazu som bol obklopený ľuďmi, pre ktorých je to absolútne prirodzené a ktorí na tom strávili väčšinu svojho politického života alebo svojho odborného života. Takže toľko k mojim cestám. Obráťme list a poďme k tej Ukrajine. Poďme, tak rozprávaj ty. Ja som veľa rozprával. Ty si teraz vydýchni a ja poviem, že pri tej Ukrajine máme taký, ako som už hovoril v úvode, mix, že dobrých a potom, že menej dobrých správ. A toto je vlastne asi také hodnotenie, ktoré sa bude objavovať tie najbližšie týždne a mesiace čoraz častejšie, pretože tá situácia je komplikovaná, je ťažká, už sme o tom hovorili viackrát, ale sú tu aj rôzne trendy, rôzne veci, ktoré by ju mohli pomôcť vrátiť tým pozitívnym smerom. Alebo negatívnym. Alebo negatívnym, samozrejme. Je tu rozbehnutých, že niekoľko rôznych procesov, ktoré sa postupne v čase budú nejako zhmotňovať, no a to nám napovie, že kam sa tá vojna bude hýbať. No. Tie dobré správy, tie dobré procesy. Ako ste už určite zachytili, tak v americkom kongrese bol po dlhých mesiacoch konečne odblokovaný ten balík pomoci pre Ukrajinu, ktorý je vo výške až 61 miliard dolárov. Tu si treba povedať hneď na úvod jednu vec. To neznamená, že teraz na Ukrajinu hneď začala prichádzať vojenská technika v takýchto objemoch, čo by toľko peňazí stálo. To je skôr o tom, že bola odblokovaná finančná pomoc, boli odblokované peniaze na to, aby sa mohlo Ukrajine postupne nakúpiť nejaká technika, aby sa mohla uvoľniť tá, ktorá je už pripravená, a aby sa mohla nakúpiť technika, ktorou Spojené štáty doplnia svoje sklady. Takže ten balík má hneď niekoľko takých rôznych, povedzme, košov, ale v každom prípade platí, že to rozviazalo ruky ministerstvu obrany americkému a tí pripravili už konkrétny balík pomoci vo výške asi 6 miliard dolárov, doteraz najväčší, aký sami aj Spojené štáty poskytli, a sú tam
tie presne veci, ktoré Ukrajina momentálne potrebuje. To znamená delostrelecká munícia, rakety do protivzdušnej obrany, do Patriotov, do NASAMSov, sú tam rôzne radary, systémy na rušenie signálu dronov, pretože vieme, že Rusi stále útočia vo veľkom aj dronmi, ktoré sprevádzajú tie rakety, ktoré ničia momentálne ukrajinské mesta. Takže veľký americký balík pre Ukrajinu momentálne prúdi. Ja mám k tomuto dve úplne nesúvisiace poznámky. Tá prvá je, keď si povedal a úplne správne, že samozrejme ono to trvá, že dokiaľ sa to odblokuje a potom to funguje, to presne ako s mojím osteopatom tu v Belgicku, že on tiež keď ma odblokuje, tak mi to trvá asi 2 dní, dokiaľ to môjmu telu dojde a potom začne sa tak aj správať. Mne sa vždy páči, že ty máš takéto prímery zo života reálneho. Tak ja sa snažím normálne priniesť bezpečnosť pre ľudí. Samozrejme to druhé, čo si hneď vo mne vyvolal, bolo, že je tam niekoľko rôznych košov. Ja som celý víkend vynášal koše s trávou, keď som sa snažil nejak môj zničený trávnik dať do poriadku, keď som mal tú možnosť byť na Slovensku. Takže toto je zatiaľ môj doterajší príspevok americkej pomoci pre Ukrajinu, len aby bolo jasné, že čo to vo mne vyvoláva, keď Michal rozpráva. Dobre si to dotvoril, ten obraz. Ale je tu aj druhá časť, o ktorej si chcel povedať, lebo Michal teraz zostal úplne vyvalený a rozmýšľa, že kam ísť, tak ja mu len pripomeniem, že sú tam ešte aj také špeciálne rakety, ktoré chcel spomenúť. Áno, ATACMS. To sú balistické rakety ďalekého doletu. Už sme si v minulom dieli povedali, že čím sú balistické rakety výnimočné, letia strašne rýchlo, je pre protivzdušnú obranu ťažké ich zasiahnuť. No proste si vypočujte minulý diel. Je to tak, ale čím to je zaujímavé, tie rakety prišli už v marci. Už vidíme, že Ukrajina ich použila na zasiahnutie niektorých cieľov na Kryme a toto je teraz dobrá príležitosť si povedať, že prečo práve rakety, že dlhšieho doletu, to znamená tie ATACMS môžu letieť až do 300 kilometrov. Ukrajina nedostala až tieto akože s tým najdlhším doletom, ale dostala s takým, že 100 kilometrov, možno trošku viac. A to je pre Ukrajinu veľmi dôležitá spôsobilosť, to čo my voláme spôsobilosť, teda nejaká druh techniky vojenskej, pretože môže zasahovať ciele hĺbšie v tom ruskom tyle. A skús povedať, Peter, ty, že prečo toto je dôležité? No, je to kvôli tomu, že ak je jeden z faktorov dôležitých za úspechom ruských síl nedávno, tak je to to, že dokáže veľmi efektívne poskytovať svojim jednotkám vzdušnú podporu. To znamená, že alebo pred operáciou, alebo počas operácie sú tieto jednotky podporované aj zo vzduchu, napríklad, a tým pádom samozrejme pre tých ukrajinských vojakov, ktorí ešte nemajú svoje letectvo v takom stave, aby sa mohli pustiť do otvorených bojov, hlavne na týchto miestach pri fronte, a jednoducho nevedia sa efektívne brániť. Je dôležité, lebo samozrejme tieto lietadla niekde musia parkovať, niekde musia dotankovať a spravidla sú to letiska, ktoré sú trošku ďalej od frontovej línie, niekedy aj trošku viac ako málo. A vlastne tým, že existuje reálne nebezpečenstvo, že by ich tieto rakety trafili, to znamená zasiahli tie letiská a ich infraštruktúru, tak samozrejme tie lietadla sa musia posunúť trošku ďalej. A musia sa rozptýliť, lebo ak budú na jednom mieste, nikdy jeden nevie, že kam tá raketa priletí a koľko lietadiel naraz vie zničiť. A preto práve je dôležité, že vlastne tieto rakety už len hrozba, že ich tá Ukrajina má, dokážu vyhnať toto letectvo trošku ďalej. To znamená, že nebudú schopní tak efektívne poskytovať vzdušnú podporu tým ruským silám. Takže to je jedna vec. A druhá vec je to narušanie infraštruktúry, ktorá je veľmi potrebná pre operácie. Je to dodávka energetických surovín, sú to náhradné diely, je to oprava techniky, všetko ostatné. To znamená, ktorú samozrejme Rusko sa učí v tomto konflikte veľmi dobre, posúvať to ďalej od tej línie, aby potom vedelo efektívne podporovať tie svoje jednotky. A práve opäť tá istá logika, keď ja dnes mám raketu, ktorá dokáže doletieť až k vám, kde si to práve opravujete, alebo kde vyrábate, alebo distribuujete pohodné hmoty, no tak jednoducho to budete musieť asi niekam presnúť. Opäť trvá to dlhšie, nie je to také efektívne a tým pádom znižujú aj tú schopnosť efektívnu tých ruských síl. Toto je to technické vysvetlenie, alebo to povedzme také akože vojensko-strategické, ale celá tá téma má ešte aj silný politický rozmer, pretože Ukrajina o tieto rakety žiada v zásade od začiatku vojny. Lenže dosť dlho sa krajiny, ktoré ich majú, zdráhali tieto rakety poskytnúť, pretože sa báli, že to bude eskalovať vojnu, že Rusko to bude vnímať ako zapojenie týchto krajín do vojny, pretože keď sa budú ničiť ciele na jeho území, tak to automaticky
automaticky znamená, že ako keby tie krajiny, ktoré tie rakety poskytli, tak sú vo vojne s Ruskom. A tu vidno aj na tom americkom príklade, ale nie len, že pri niektorých krajinách sa toto zmýšľanie posunulo. Aj napríklad Veľká Británia a Francúzsko už dávnejšie poskytli tieto rakety s dlhým doletom. Alebo podobné a teraz sa pridali aj Spojené štáty s tými, ktoré majú ešte dlhší dolet. 300 kilometrov cca, aby mali mať. Tak. A Nemecko napríklad tiež má svoje rakety. Volajú sa Taurus. Tak. A Nemecko napríklad sa rozhodlo, že, alebo teda ešte nepristúpilo k tomuto rozhodnutiu, že by ich darovalo. Oni si to vyhodnocujú naďalej tak, že pre nich tá obava z eskalácie je príliš veľká na to, aby tie rakety poskytli. V každom prípade ale platí, že to uvažovanie sa niekam ďalej posunulo a Ukrajina dostáva aj spôsobilosti, ktoré možno predtým sa spojenci trošku báli jej dať. Tak, ale sú tam aj tie pozitívne správy, ktoré si, Michal, ty už na začiatku spomínal, že mnohé štáty navyšujú svoju pomoc. Britský premiér, to znamená predseda vlády, navštívil Poľsko a tam oznámil ďalší veľký balík, ďalších 500 miliónov, vrátane aj týchto rakiet, ktorým hovoríme, že to sú rakety, ktoré sú schopné veľmi presne zasiahnuť cieľ aj v tyle protivníka. My im v angličtine hovoríme, že deep precision, to znamená, že to je to, čo som práve pred chvíľou opísal a nebudem sa snažiť to ďalej prekladať. Nórsko oznámilo ďalších 600 miliónov na muníciu a protiraketovú obranu. A keď hovoríme o Nemecku napríklad, tak ono zatiaľ tie Taurusy nedáva, ale naozaj ohlasili, ak sa nemýlim, 8 miliárd na tento rok pomoci pre Ukrajinu. A napríklad Holandsko, ktoré už tradične dáva pomerne veľa, ohlasilo 4 miliardy, ak sa nemýlim, na tento rok, tak to zvýšilo o ďalšiu miliardu práve na roky 2024 a 2025. A ak si pamätáte, keď nie, vypočujte si ten minulý diel, aj keď si myslím, že podľa toho, koľko ste si to už vypočuli, tak už ste to počuli všetci, tak v minulom dieli sme rozprávali, že Ukrajina požiadala aspoň o 7 súprav patriotov, alebo teda západných veľmi vyspelých systémov protiraketovej a protivzdušnej obrany. Nemecko sa chopilo príležitosti, respektíve sa postavila a povedalo, že pošle ďalší v poradí, už 3. patriot na Ukrajinu. No a uvažuje sa o ďalších štátoch. To znamená, že uvidíme, či niektoré ďalšie sa rozhodnú tam poslať, ale z toho, čo zatiaľ vieme, tak naozaj by tých 7 nevieme, či sa podarí dosiahnuť hneď, ale možno, že také 3-4 by sa podariť mohli. Takže toto je jedna vec. No a v tejto súvislosti máme aj ešte poslednú pozitívnu správu a ja verím, že ich je určite viac, ale tieto, ktoré sme si vybrali, a to je slovenská zbierka pre muníciu. To je možno aj taká najpozitívnejšia, alebo taká proste najbližšia k nám. Tak, to je, že máme samozrejme pozitívne správy, ktoré sú blízko a pozitívne správy, ktoré sú menej blízko. Tak. To znamená ďalej. A niektoré sú ďalej ako blízko. A táto je veľmi blízko, lebo v priebehu asi necelých 2 týždňov sa občania Slovenskej republiky, alebo obyvateľi, alebo tí, ktorí vedia čítať slovenskú stránku, ktorá mimochodom je municiapreukrajinu.sk, tak sa tam vyzbierali už cez 4 milióny eur, ktoré pôjdu práve do Česka a českej vláde, ktorá potom v našom mene alebo v mene týchto občanov Slovenskej republiky alebo obyvateľov a obyvateľiek, Zuzku pozdravujeme, nakúpi tú muníciu a pošle na Ukrajinu. A je pravda, že 4 milióny v porovnaní s niektorými ďalšími je menej peňazí. Ale v porovnaní s niektorými ďalšími aj viac dokonca. Presne. Ono je to viac ako tí, čo dávajú menej, ale menej ako tí, čo dávajú viac. Napríklad Island dal 2 milióny. Milión? Slovinci dali 2 milióny? Slovinci dali 2 milióny, čiže oni dokopy dali 3 milióny a my sme dali koľko už? 4. Alebo sme aspoň vyzbierali tí, ktorí prispeli. Je to veľká vec, lebo toto je pomerne ojedinelá iniciatíva, kde napriek tomu, že Slovensko formálne, oficiálne a štátnou politikou sa rozhodlo už neprispieť na takéto veci, tak občania a obyvateľia Slovenskej republiky povedali, že oni majú iný názor a naozaj sa vyzbierali. Tá zbierka stále pokračuje a bude pokračovať, dokiaľ tam budú pribúdať peniaze. Symbolicky, ale aj reálne tie 4 milióny zase nie je tak maličko peňazí, aby nevedeli pomôcť 1-2 jednotkám naozaj na niekoľko týždňov mať dostatok munície a osobitne ako to rezonuje na Ukrajine. Videli sme videá, ktoré prichádzajú od ukrajinských vojakov, ktorí ďakujú Slovákom za to, čo robia. Je to dôležité aj preto, lebo sme susedia Ukrajiny a veľakrát nie len to, čo sa deje a to, čo sa robí, ale aj ako sa to vníma, je veľmi dôležité. A naozaj aj toto je jedna z iniciatív, kedy
kedy Slovensko je vnímané pozitívne a správa sa ako dobrý a zodpovedný sused. A úplne jednoducho povedané, tie peniaze pomôžu zachrániť ukrajinské životy ukrajinských vojakov. Takže to vôbec nie je malá vec. A aj keď možno sme už dnes zvyknutí na to, že každú chvíľku na nás vyskočí niekde nejaká zbierka, tak aj tie najúspešnejšie na Slovensku sú rádovo v tisícoch, možno 10 000. Tu sa podarilo za pomerne krátky čas vyzbierať 4 milióny eur. Aj to ukazuje, že veľa ľudí nerezignovalo. To je tiež niečo, o čom sme sa rozprávali v poslednej dobe, ale sú schopní sa zmobilizovať, spraviť niečo užitočné a je to presný príklad toho, že ako vieme aj malou troškou možno prispieť k tomu a keď sa veľa tých malých vecí pozbiera, tak z toho môže vzniknúť nejaká veľká užitočná vec, ktorá má takýto pozitívny dopad. Ak sme v minulom dieli rozprávali, že netreba prepadať beznádeji, depresii a trudomyselnosti, tak toto je presne jedna z vecí, že dá sa aj postaviť, dá sa niečo vymyslieť spoločne, čo naozaj má naozaj veľký efekt. Takže ešte raz munícia pre Ukrajinu SK a veľká vďaka aj ocenenie ľuďom, ktorí sa toho chopili a ktorí to zorganizovali. Presne no a tak. Michal, ty samozrejme, ty ako pozitívny človek, tak poď aj na tie zlé správy. Nech to nie som ja. Poďme na zlé správy. Zlé správy, alebo teda tie menej dobré sú, že aj všetka tá pomoc, ktorú sme teraz vymenovali, tak stále prúdi fázovito. Niekto by povedal, že pomaly, niekto by povedal, že fázovito. V každom prípade platí, že Ukrajina by to potrebovala teraz v tejto chvíli čo najviac munície, čo najviac protiraketovej obrany, minimálne na to, aby sa vedela ubrániť, aby vedela tú situáciu stabilizovať a potom postupne, keď začnú nabiehať aj tie ďalšie veci, tak si vytvoriť podmienky na to, aby možno mohla prevziať tú iniciatívu opäť. Ale to sa momentálne ešte nedeje, čiže tá pomoc prichádza dosť postupne a stále minimálne pri tej munícii, aj keď sa to lepší samozrejme, tak stále je to veľký nedostatok. Niekedy sa hovorí, že ten nepomer v počte delostreleckých granátov je, respektíve pomer je 1:6, 1:8, na niektorých miestach až 1:10. To znamená, že Rusi možno na niektorých miestach majú už 10-krát viacej munície, tým pádom si ju môžu vedieť dovoliť toľko páliť. A oni aj veľa pália, pretože Rusko dobre si všíma, že koľko pomoci teraz bolo prisľúbené a koľko postupne na tú Ukrajinu príde a vie, že to okno príležitosti, ktoré momentálne má na to, aby spravilo nejaký prielom v ukrajinskej obrane, sa dosť zužuje. Takže Rusko teraz veľmi intenzívne vložilo svoje prostriedky do toho, aby ten prielom spravili a to, čo sme hovorili už aj viackrát, okrem toho popri tom ďalej bombardujú ukrajinské mestá. Takmer každý deň prichádzajú správy o tom, že koľko nevinných civilistov zomrelo v Odese, v Charkive, v Černihove a tak ďalej v ďalších ukrajinských mestách. Takže Rusi cítia, že iniciatívu stále majú, ale že to okno sa zatvára, takže teraz bušia, čo to dá do tej ukrajinskej obrany. Ona vlastne, lebo vedia, že z toho okna príležitosti za chvíľku bude len taká ventilačka a potom už to bude len normálne, poctivé 5-komorové zavreté okno príležitosti. Takže aj preto ruskí predstavitelia, a ak sa nemýlim, bol to práve teraz nedávno ruský minister obrany, ktorý vyhlásil, že je absolútne nevyhnutné, aby fabriky a vôbec celé hospodárstvo ešte viac produkovalo a čoraz rýchlejšie posielali veci na front, lebo vedia, že to, čo sa im nepodarí získať teraz, tak potom sa im už nemusí a opäť môže ten konflikt stagnovať alebo sa otočiť v ich neprospech. Takže to je jedna vec. A druhá vec, v tejto súvislosti Rusko tiež oficiálne vyhlásilo, že vôbec nie je otvorené žiadnym mierovým rokovaniam. Bola to v istom zmysle aj reakcia na nepozvanie Ruska na budúce mierové rozhovory vo Švajčiarsku, ktoré by sa mali, respektíve nie rozhovory, ale konferencia mierová o Ukrajine. Ale bolo to aj to, čo počúvame už dlhodobo aj za zatvorenými dverami, aj otvorene, že Rusko jednoducho nemá v aktuálnej fáze vojny a jeho agresie žiadnu vôľu rozprávať o miery, žiadnu vôľu rozprávať o tom, za akých podmienok by prestalo zabíjať Ukrajincov. A toto je asi dôležité aj pre všetky tie iniciatívy a všetkých tých ľudí, ktorí rozprávajú, že musíme sa teda sústrediť na mier. Asi bude aj pre týchto ľudí veľmi veľkou výzvou jasne vysvetliť, ako teda chcú ten mier dosiahnuť, keď Rusko samo a otvorene hovorí,
že vôbec ho to nezaujíma. Že vôbec nie je ochotné o miery rozprávať, nie je ochotné rozprávať o podmienkach, za akých by sa, dajme tomu, stiahlo z Ukrajiny a podobne. Takže mier áno, všetci ho chceme, ale buďme realisti a radšej sa sústreďme na to, aby nezomierali ľudia na Ukrajine. A práve sa vrátim naspäť v takomto krásnom kruhu. Munícia pre Ukrajinu SK je jeden z príspevkov, kedy aj každý Slovák môže prispieť tomu, aby Ukrajinci nezomierali, alebo aby ukrajinskí vojaci sa cítili bezpečnejšie na fronte. No, takže to zhrňme. Zhrňme to, v každom prípade hrá sa teraz o čas. Ide o to, či Ukrajina dokáže dostatočne rýchlo dostať toľko podpory vojenskej, aby tú situáciu dokázala stabilizovať. No a keď sa jej to podarí a postupne začnú nabiehať tie veci, o ktoré sme hovorili, a nie je to len tá všetká pomoc, ktorá bola ohlásená v posledných týždňoch, ale sú to aj veci, ktoré sú už dlhodobejšie rozpracované, napríklad F-16 a ukrajinskí piloti, ktorí na nich dennodenne trénujú, by mali prísť v lete na front. Začnú sa realizovať veci, ktoré vyplývajú z bilaterálnych bezpečnostných dohôd, ktoré Ukrajina momentálne uzatvára so spojencami. A sú to vlastne také dohody, v ktorých štáty jasne povedia, ako, koľko, dlho a za akých podmienok budú ďalej podporovať Ukrajinu. Ich cieľom je, aby tu bola nejaká istota a predvídateľnosť. Aby to nebolo tak ako doteraz, alebo osobitne v tom prvom roku, že každý dal, čo mal, čo mu napadlo, ale Ukrajina nikdy nemala istotu. Práve napríklad sa ukázalo aj teraz s tými 61 miliardami zo Spojených štátov, že zrazu sa tá pomoc vie zablokovať a vlastne Ukrajina tým pádom nevie ani plánovať operácia nič, lebo netuší, koľko toho dostane napríklad budúci mesiac. Presne tak. A jedna z tých takýchto dohôd je napríklad bilaterálna dohoda z USA, kedy Spojené štáty americké ešte neuzavreli s Ukrajinou takúto dohodu, ale rozpráva sa, že možno už na summit NATO vo Washingtone v prvej polovici júla tohto roku by mohli prísť s finálnym znením a hovorí sa, že táto dohoda by mala byť najsilnejšia, najrobustnejšia zo všetkých, ktoré zatiaľ boli uzavreté. Tak. A ten summit bude vlastne dôležitý míľnik v tomto smere, pretože bude veľký záujem na tom, aby čo najviac krajín tieto bilaterálne dohody uzavrelo. Takže dá sa očakávať, že v tých najbližších týždňoch, mesiacoch budú pribúdať správy o tom, že Ukrajina uzavrela zmluvu aj s touto krajinou. Ak chcete o tomto si vypočuť ešte viac, tak náš summitový špeciál ešte z minulého roka, ktorý sa volá Rozdeľuj a španuj, tam sme to vlastne vysvetlili celý ten nápad uzatvárať tie bilaterálne bezpečnostné dohody, ako bol vtedy vymyslený v čase minuloročného summitu. Takže teraz je ako keby veľký záujem na tom, aby sme ukázali čo najväčší progres za ten rok od summitu vo Vilniuse do summitu vo Washingtone. Ak sa pýtate, kde je Slovensko v tomto celom a nevideli ste žiadne správy, tak Slovensko na teraz, aspoň podľa toho, čo vieme, neplánuje uzatvoriť takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou. Takže tak, možno posledná poznámka na záver. Ako som povedal na úvod tohto segmentu, sú dobré, sú menej dobré správy. V každom prípade je dôležité, aby sme sa možno nenechali unášať ani jedným, ani druhým smerom. Tá vojna je veľmi komplexná záležitosť, kde prebiehajú naraz niekoľko rôznych procesov v niekoľkých časových líniách. Ono sa tá vojna bude postupne vyvíjať. Teraz sme v takej fáze, v akej sme, v komplikovanej, ale môže sa to zlepšiť. Takže vždy treba mať na očiach také tie realistické okuliare a nenechať sa vyrušovať tým, že keď niekto hovorí, Ukrajina je teraz už iba na sklonku od toho, aby tú vojnu prehrala, alebo ako to bolo možno pred rokom a pol, 2, že to už je iba otázku času, kedy vyhrá, pretože vtedy sa zdalo, že všetko je jasné, tá pomoc prúdila každý deň, tak vidíme, že všetky tieto veci sa vyvíjajú, takže musíme to len poctivo sledovať a analyzovať. No ako si povedal, situácia je taká, aká je. To je veľký analytický počin. Steve Ayres bude dobrý analytik. Z toho sa inak dá potom aj predpovedať, že situácia bude taká, aká bude. Presne tak. Takže to si odvodil. Tak. A ja som, a druhá opäť nesúvisiaca poznámka. Dnes mám, minulom dieli boli listy. V tomto sú nesúvisiace poznámky. Ja som jeden čas mal dobrý hlas nainštalovaný v mojej navigácii v aute a ten tiež, keď som mal ísť dopredu, tak hovorilo, že ani doľava, ani doprava, ale tak nejak rovno. Takže aj toto je cesta, ktorou sa vydá a ktorou pôjdu naše predpovede, čo sa týkajú ukrajinského konfliktu. Otočme list a dajme si, že rubriku ďalšie správy. Hovorili sme o tom, ja som to spomenul na úvod, že
OSN potvrdila, že na Ukrajine boli použité balistické rakety zo Severnej Korei. Opäť nesúvisiaca poznámka. Ak ste niekto niekedy počuli policajnú akadémiu, audio policajnú akadémiu nahovorenú s Zdenkom Izerom, tak tam úplne posledný diel je už iba Mestská policajná akadémia a tam im tiež Ježiško zaklope na dvere v júli a mám pocit a tiež mu hovorí, že to si pospíšil. Tak si myslím, že aj Organizácia spojených národov sa veľmi poponáhlala a už teraz prišla s potvrdením, že korejské rakety sa používajú na Ukrajine, keď už celý svet to dávno vie. Ale je dôležité si to povedať, pretože boli pochybnosti, aj u nás na Slovensku boli pochybnosti o tomto, keď vo februári bol predložené dôkazy, respektíve obvinenia aj Severnej Korei, aj Ruska, že tieto rakety prišli, čo mimochodom je aj porušenie rezolúcií Bezpečnostnej rady OSN a je to v rozpore s medzinárodným právom a ako si tu napísalo tých papierov však ale kedy Rusko zase si lámalo hlavu s medzinárodným právom. Ono ho skôr láme, ako si láme hlavu. Nož, presne. Takže, je to tak. Takže, ale je dôležité, keď som to trošku spochybnil, že až teraz prišla Organizácia spojených národov s týmto. Dôležité na tom je, že je to naozaj globálna univerzálna organizácia, ktorej členom sú vlastne všetky štáty na svete a keď aj ona to už uznala, tak je úplne jasné, že čo sa to naozaj deje. A len treba si pripomenúť, už sme to hovorili v našich bývalých dieloch, nezabúdajme, Kórejská ľudovo-demokratická republika, alebo ako je hovoríme Severná Kórea, je dnes najhorší režim na planete. Je to režim, ktorý necháva vyhľadovať vlastných ľudí, ktorých strieľa na hraniciach, ktorí sú absolútne, tí ľudia sú kontrolovaní, nie je to naozaj žiadny reálny život a všetko je sústredené na to, aby prežil režim a jeho hlavní predstavitelia, ale nie ľudia v tejto krajine. Zdokumentovaná existencia koncentračných táborov, kam chodia, že za len akýkoľvek náznak odporu režimu, tak nejdete do koncentráku len vy, ale aj celá vaša rodina. Takže toto je ten režim, s ktorým momentálne Rusko tak rozvíja spoluprácu, od ktorého nakupuje zbrane v rozpore s medzinárodným právom, ako si povedal. Áno, a presne to aj to ukazuje, že keď niekto chce viesť útočnú vojnu, absolútne nelegálnu, tak už potom naozaj nemá ďaleko ani k tomu, aby sa rozprával a spolupracoval so štátmi, ktorých sa takmer celé medzinárodné spoločenstvo stráni. Presne tak. Takže je to aj ukážka toho zúfalstva. A prečo? Prečo práve so Severnou Kóreou? No lebo majú obrovské množstvo starej munície, práve takej, ktorú potrebuje Rusko. A prečo to tak je? Z dvoch dôvodov, lebo veľmi veľa tej munície kedysi bolo z Ruska vyvezenej do Severnej Korei a potom existovala tam spolupráca aj licenčná, kedy vlastne Kórejská ľudovo-demokratická republika začala na základe týchto ruských modelov vyrábať zbrane, tým, že jej bola poskytnutá k tomu technológia alebo všetky výkresy a podobné veci. Veď napríklad aj tie rakety, ktoré dnes Rusko berie od Severnej Kórei, sú rakety, ktoré boli pôvodne ruské, len ich Severná Kórea trošku upravila. Niekde je viac šrobov, niekde je iný kryt, niekde možno je troška iný hardware, ale v zásade je to ruská technológia. A Rusko samozrejme dnes pozerá vo svete a hľada, kde by práve tie veci, ktoré sú veľmi rýchlo kompatibilné s ich systémami, mohli byť naspäť vrátené do Ruska, aby ich mohli strieľať na Ukrajine. Pre Ukrajinu je problém to, že tie rakety sú často staré, aj 40 rokov, pomerne nepresné a tým pádom sú nebezpečné, ale Rusku to je v zásade jedno, hej, že ono potrebuje vypáliť Hlavne, že to letí. Potrebuje vypáliť tých raket čo najviac, aby zamestnali protivzdušnú obranu, aby niektoré z nich potom prešli, hlavne teda tie ich ničivejšie, ktoré majú z vlastnej výroby. No a otázka je to, že a čo z toho Severná Kórea má? Čuduj sa svete, sú to aj také jednoduché veci. Pre nás jednoduché a možno niekto by sa nad tým až zasmial, len je to až veľmi smutné. Potraviny. Presne tak. Potom možno nejaké jednoduchšie technológie. Nerastné suroviny. Proste veci, ktoré Severná Kórea nemá a jednoducho, ktoré samozrejme veľmi privítá. A nezabudnime, Severná Kórea formálne je ešte stále vo vojne s Južnou Kóreou. Aj preto má toľko tej munície, toľko tých zbraní. Ten režim zo svojej povahy, to je akože stále že vojenský režim, ktorý sa cíti, že je stále vo vojne so svojím južným susedom. Je to hnusný totalitárny režim, ktorý žije na úkor svojich občanov.
Tak, a toto je dobrá príležitosť prejsť k ďalšej správe. Neviem, ako to bola dobrá príležitosť, ale dajme tomu. Tak, je to taká bodka. Je to taký silný statement, ktorý si dal. Poďme k tej ďalšej správe. Bol generálny tajomník NATO na návšteve v Kieve. To je otázka? To je oznamovacia veta. Dobre. Oznamovacia veta začína predmet. No to je jedno. Prísudok. Nemusí nutne. Takže bol. Áno, bol. Si sa spýtal, aj si odpovedal. Aj som si odpovedal. A to je dobrá správa, pretože... Počkaj, dobrá správa je, že sa spýtal a si odpovedal, alebo že tam bol generálny dobrá tajomník? Dobrá správa je samozrejme to, že tam bol generálny tajomník. Už vieme, čo je pre teba dobrá správa. Presne tak, pretože jednak hovorili o dôležitých veciach s prezidentom Zelenským, o práve nadchádzajúcom samite vo Washingtone. Vyladzovali si možno vzájomné očakávania od toho, že čo môže na tom samite prísť. V každom prípade, a to sme už tiež viackrát spomínali, že sa tu rozprávame momentálne v NATO o príprave veľmi dôležitého balíka pomoci pre Ukrajinu. Okrem iného tam vlastne prišiel s cieľom, aby nejakým spôsobom komunikoval, že čo sú naše ambície. Je pravda, že ešte stále sa osobitne na Ukrajine rozpráva o tom, či Ukrajina má alebo nemá dostať pozvánku na členstvo, ale myslím, že aj generálny tajomník v tejto fáze, a ty si to, Michal, už hovoril, že sa snaží možno aj zreálniť niektoré tie očakávania, ale zároveň aj mať vysokú ambíciu, a to znamená, že by sa na to snažilo zorganizovať všetky tie rôzne aktivity a pomoci, ktorá ide na Ukrajinu, aby sa naozaj vygenerovala nejaká pomerne vysoká suma, ktorú by sme vedeli spoločne každý rok vyzbierať a aby Ukrajina vedela plánovať. Čiže tým sa vrátim aj k tým bilaterálnym zmluvám, o ktorých som rozprával, že aby Ukrajina mala nejakú predvídateľnosť, aby mala nejakú istotu v tom, čo môže používať a s čím môže plánovať a počítať. No a uvidíme, aká tá suma bude, len pripomenieme, že za tie posledné 2 roky to bolo približne. Už teraz vlastne s tými americkými peniazmi, keď ich započítame, tak to bude určite viac ako 100 miliárd za 2 roky. Myslím si, že bude vysokou ambíciou aj generálneho tajomníka aj ostatných štátov, aby sa snažili čo najviac tých peniazí dať dokopy a vyzvierať, aby tá Ukrajina vedela plánovať. No a toto vlastne je, napriek tomu, že je to viac tá praktická pomoc, ona má vlastne za cieľ také dva hlavné elementy. Tá prvá, aby Ukrajina mala tú pomoc okamžite, a to je to, o čom sme sa už rozprávali. A tá druhá vec je, ale aby sme jej pomáhali budovať aj štandardné ozbrojené sily, aby celý ten systém fungoval, lebo naozaj dnes ani jeden zo spojencov neoponuje, že Ukrajina sa stane členom NATO. Otázka len je, kedy bude pripravená a kedy bude politická vôľa v aliancii a na to, aby sa to udialo. Každopádne teraz všetky tie aktivity sú práve zamerané na to, aby Ukrajina, keď jedného dňa sa my rozhodneme, tak už bola pripravená a naozaj nebolo prekážka na jej strane, ale na našej, a to tá politická. Presne tak. Ešte jedna poznámka k tej návšteve samotnej. Je to dobrá správa aj preto, že tak ako bola v poslednej dobe, alebo tie posledné mesiace, teraz už nie, trošku utlmená tá vojenská podpora, tak aj západní lídri si trošku odvykli od toho, že navštevujú Ukrajinu. Pamätáme si, že tie prvé mesiace po vypuknutí vojny to bolo, že každý pomaly deň tam bol nejaký nový západný líder alebo líderka a takým spôsobom vlastne vyjadrovali podporu nielen tomu politickému vedeniu, prezidentovi, ale najmä tým ľuďom. Ukazovali im, že Západ na nich nezabúda, stojí pri nich. A toto je veľmi, veľmi dôležitá vec a je dobré, že sa to opäť začína diať, pretože, ako sme už hovorili veľakrát, Ukrajina je v kritickej situácii a každé povzbudenie, ktoré príde, každá fyzická prítomnosť nejakého západného lídra vie tým ľuďom dodať nejaký pozitívny pokop. To pozitívny pokop, presne tak. Čiže to je jedna vec. A druhá vec, prečo to je dôležité, je, aby sa tí ľudia aj na vlastné oči a uši presvedčili o aktuálnej situácii. Pretože to, čo si prečítajú, to, čo teda im príde... nie ukrajinskí ľudia, ale tí, ktorí tam chodia do Kieva. Áno. Západní politici. Pretože tie reporty, ktoré im prichádzajú na stôl, sú samozrejme dôležité, ale vždy to je úplne iné, keď tam reálne prídete. A tretia vec, je veľmi dôležité pripomínať aj ľuďom doma, tu v krajinách NATO, že na Ukrajine je stále vojna, že Ukrajina je v ťažkej situácii, ale že stále môže tú vojnu vyhrať, len potrebuje konzistentnú podporu. A teraz mi napadlo, a nemáme to nikde ani v našom scenári, ani nikde, ale veď... A možno niektorí máte dostatok odvahy, alebo ste dostatočne blázniví. Príde leto, veď už je za dverami.
tak možno, že taký krátky výlet na Ukrajinu v rámci letnej dovolenky by nebol úplne nezmyselný. Pre tých, ktorí premýšľajú, ako sa to dá a kam by sa to dalo, z mojej vlastnej skúsenosti najjednoduchšie je dostať sa do Užhorodu, kde naozaj dnes už nie je problém sa dostať a odtiaľ vlakom, ktorý chodí nespočetne napríklad do Lvova. Lvov je krásne, kedysi jednoznačne historické študentské mesto. Ešte stále je to ďaleko od toho najintenzívnejšieho frontu, ale čo tým získate je, že sa viete rozprávať s ľuďmi, ktorí v tej krajine žijú. To mesto je veľmi pekné, je tam fantastický pivovar, je tam nespočetne veľa kaviarní, dá sa tam veľmi lacno ubytovať, veľmi dobre najesť, dá sa to dokonca urobiť v priebehu jedného dňa, keď chcete. Viete sa vyhnúť noci, ak sa bojíte, a vrátiť sa naspäť. A ak by ste nad tým premýšľali a naozaj chcete s tým pomôcť, dajte nám vedieť. Určite vám pomôžeme, že ako sa to dá urobiť. A potom samozrejme zdieľajte to, čo ste tam videli, to, čo ste sa tam naučili, to, čo ste tam počuli, a aby sa aj u nás na Slovensku o tom stále viac rozprávalo. Nie len to, čo čítame v správach a počujete od nás, čo sú ešte vždy také vzdialené a oficiálne veci, ale sú to proste príbehy normálnych, bežných, obyčajných ľudí na ulici. Ja som Lvov navštívil niekoľkokrát, aj pred vojnou, aj počas vojny, mám pocit, tam som bol len na nástupišti, keď som cestoval ďalej. Každopádne, vyskúšajte to. Dobre, tým pádom máme za sebou aj okienko cestovné. Presne tak, to máte odporúčanie na dovolenku. Naša kancelária vám vie samozrejme pomôcť. Poďme ďalej, poďme na to Rusko, ktoré si ty tu aj správne uviedol do nášho scenára, lebo minulý diel sme tak odzumovali. Tak sme sa trošku pozreli strategickejšie na to Rusko, aké by mali byť podmienky budúcich vzťahov a že jedného dňa sa s tým Ruskom opäť budeme musieť rozprávať a čo k tomu vedie a za akých okolností. Ale medzi tým sa veľa vecí zmenilo a začali sa naozaj diať v posledných týždňoch a môžem povedať, že maličko mesiacoch aj aktivity, ktoré sú priamo na spojeneckom území a oveľa viac štátov sa na ne sťažuje aktuálne, lebo sú konkrétne, sú hmatateľné, sú takmer fyzické alebo sú veľmi na rozhraní toho informačného a toho, čo naozaj sa dá vidieť priamo na mieste. A nie je to vôbec jednoduché počúvať. No, pre tieto akcie my používame taký strešný termín, že hybridné aktivity, pod čo sa zmestí, že veľmi veľa rôznych vecí a niektoré poznáme už dlhodobo, to sú tie dezinformačné kampane, trolie farmy, ale postupne sa k ním v poslednej dobe pribúdajú také rôzne nové veci, ako sú napríklad, že také rôzne drobné násilnosti, vandalizmus, zničenie verejného majetku, ničenie pamätníkov, ale potom aj také veci ako napríklad, že rozbité okno na aute estonského ministra vnútra. Zastrašovanie politikov alebo reprezentantov verejných, alebo útoky na Ukrajincov, ktorí práve žijú na danom území. Dokonca sme mali úplne priame zabitie teraz dvoch, ak sa nemýlim, vojakov, to je úplne jedna z tých čerstvých informácií v Nemecku, kde sa už priznali páchatelia, ktorí boli z Ruska práve k spáchaniu tohto zločinu. Takže ono sa to, a často sa to môže zdať, že to sú také, že drobné, nesúvisiace veci, veď čo už taká nejaká akože potyčka niekde v uliciach Talinu môže mať s nejakou veľkou ruskou stratégiou, ale ono je to v skutočnosti naopak, pretože keď sa tieto veci pozliepajú dokopy, tak tam vidno jasný vzorec toho, ako pôsobia, že ruské tajné služby práve na spojeneckom území. A tu tiež došlo tiež k trošku zmene v tom, ako oni fungujú, pretože pred vojnou na Ukrajine ich tu bolo, že pomerne dosť, výrazne dosť. Veď aj my sme mali akože diplomatov viac ako 70 priamo v budove NATO. Dnes nemáme ani jedného, lebo sa Rusi rozhodli po tom, čo im bol výrazne skrátený alebo zosekaný tento počet ľudí, ktorí väčšina z nich pracovala pre spravodajské služby, tak sa rozhodli, že s tým malo už to pre nás nemá cenu a zatvorili svoje zastúpenie tu v NATO. Presne tak. To je dôležité si povedať, že ruskí spravodajci tu často pôsobili s diplomatickým krytím. Ako všade inde. No a už sa to v menšej miere dialo aj pred tou vojnou, že keď boli nejaké väčšie incidenty typu Skripal alebo Vrbietice, tak došlo k vyhosteniu niekoľkých ruských diplomatov v úvodzovkách samozrejme. Ale bolo toho málo v porovnaní s tým, čo sa udialo po tom 24. februári a naozaj to boli stovky ruských agentov, ktorí museli opustiť členské štáty NATO a EÚ a samozrejme je to veľká rana ich činnosti
Ale treba povedať, že vlastne tu si Rusko samo strelilo do vlastnej nohy, lebo práve ten spúšťač bola tá agresia voči Ukrajine. Čo sme zabudli povedať, keď sme boli ešte pri tých jednotlivých formách toho, čo sa aktuálne deje, rušenie GPS signálu. Je to teraz veľká vec. Čítali ste v správach, niektoré lietadlá letiace z Fínska do Estónska jednoducho odmietli odletieť, lebo majú s tým problém, lebo to rušenie signálu je čoraz častejšie a čoraz dlhšie. Aj napriek tomu, že bolo napísané, že to rušenie signálu neohrozuje úplne, že priamo tú bezpečnosť tých lietadiel, mnohé lietadla pre istotu radšej nejdú. To isté sa deje napríklad lodiam na mori, že je blokovaný signál GPS a tým pádom majú väčší problém s navigáciou. Toto sú tie veci, o ktorých rozprávame, že už sú také na prelome, že oni už sú vlastne takmer fyzické, lebo rušenie toho signálu už má fyzický dopad na tú loď alebo na to lietadlo. Je to nebezpečné, je to absolútne zbytočné a hlavne to zbytočne prispieva k hroteniu vzťahov aj medzi Alianciou, Európskou úniou a Ruskom. A dobre vieme, keď sa začnú takéto veci robiť, že už nie je ďaleko k tomu, aby sa stal nejaký incident, ktorý potom naozaj môže byť zárodkom niečoho väčšieho. Toto sa nám tu teraz deje a vôbec to nie je dobré. Presne tak. A ešte keď teda ešte vyrátávame tie rôzne formy tých hybridných akcií, tak ono sú samozrejme aj kybernetické útoky. Teraz bolo napríklad v Nemecku odhalený veľký kybernetický útok proti vládnej strane SPD. Ďalší bol v Spojenom kráľovstve. V Spojenom kráľovstve, v Česku útoky na rôzne štátne inštitúcie. Takže toto je tiež jedna z tých vecí, ktorú poznáme už z minula. Kybernetické útoky. Ale všetky tie nové veci, všetky tie také drobné násilnosti, kde si ruskí dôstojníci, ktorí tu ešte stále niektorí pôsobia, najímajú rôzne miestne kriminálne živly, aby robili... Platia im, aby... No to vyplýva z toho, že si ich najímajú. Tam už tá platba je nejako implikovaná. V tom slove sa najímať. A prečo ja to vždy robím zadarmo? No. Nemyslím teda s Rusmi všeobecne, keď si ma niekto najme, tak ja nič nedostanem nikdy. No, tak... Najímajte si ma za peniaze, prosím vás, keď niečo budete chcieť. Tak. V každom prípade, čo týmto Rusko sleduje, je vytvárať taký pocit neistoty, strachu. Proste rozsievať blbú náladu z tej spoločnosti. Robiť zle, kedy si ľudia budú hovoriť, že no akože stále sa tu niečo zle deje, toto akože nejde to vôbec dobrým smerom toto. A to je samozrejme živná pôda pre ruskú propagandu. Je to humus vlastne. Je to viac zmyselný humus, áno. A teda týmto samozrejme sa ospravedlňujeme všetkým, ktorí sa snažia obohatiť našu kuchyňu o známu Cicerovú pochuťku. Ja, že záhradkárom sa chceš ospravedlniť. To nie je samozrejme, záhradkárom by sme sa museli ospravedlňovať každý deň ako aj poľnohospodárom. Takže keď sa tie všetky malé veci poskladajú, tak sa vytvorí presne taká mozaika toho strachu, neistoty a o toto presne Rusku ide. A často je dosť ťažké sa dopátrať k tomu, že či to boli naozaj teda ruskí agenti, ale máme v poslednej dobe čoraz viac v takých tých verejných, čo my voláme, že atribúcií. To znamená to, že konkrétna krajina povie, OK, my máme dostatok dôkazov na to, aby sme mohli povedať, že za týmto stojí Rusko. To bolo napríklad aj s tým rozbitím okna na aute estonského ministra, kde estonská tajná služba povedala, dokonca rozkryla takú sieť až 10 ľudí. Oni ich pozatýkali a je to verejne známa informácia, pretože Peter tak na mňa pozerá, že či o tom môžem hovoriť, áno, môžem, lebo oni to verejne povedali, že za tým stali ruské spravodajské služby, zatkli 10 ľudí a rozkryli ich sieť. No veď máme aj my našu domácu skúsenosť a myslím, že to bola skôr až taká, keby to nebolo opäť smutné, tak je to aj vtipné, lebo človek, ktorý u nás bol odsúdený za predávanie informácií Rusku a dostal... Teda za vlastizradu. Za vlastizradu dostal 15 000 eurovú pokutu, čo mimochodom tiež hovorí o tom, že ak chcete niekto zrázať vlastnú vlast, tak sa nemusíte až tak veľmi báť, lebo maximálne dostanete pokutu a podmienku. Tak jemu sa to nepáčilo, že vlastne on to nevie celé splatiť a prišiel na súd požiadať, aby mu teda odpustili polovicu. No a tá polovica sa mu pretransformovala do toho, že OK, nerešpektuješ trest, takže bol poslaný do väzenia. Na rok a pol, ak sa nemýlim. Myslím si, že toto je tiež veľký počin, ale ukazuje to aj na inú vec, že tie ruské spravodajské služby sú ochotné platiť niekde 500, niekde 1000, možno aj trošku viac eur za to, aby dostávali tie informácie na úkor nášho vlastného štátu, ale keď príde na platenie pokuty,
to už akože nevyzerá, lebo ak by teda zamestnávateľ tohto pána mal charakter a prišiel a povedal, dobre, my tú pokutu za teba zaplatíme, tak by asi nešiel na súd prosiť, že teda, či by ste mi polovicu neodpustili. Možno, že mu povedali, dáme ti polovicu, druhú si doplať a jemu sa to zdalo veľa. Takže otočme list a poďme k našim záverečným pravidelným rubrikám, ale aj našim niekoľkým. My už sme si tak zvykli, že máme také tie administratívno-technické oznamy, ak ich môžeme takto nazvať. Pribudlo nám niekoľko nových Patreonov a Patreoniek. Ja verím, že niektorí z toho sú otcovia a mami a rodičia na materskej a dcery a synovia. A netere a synovci. Tak. A my im pekne ďakujeme a v popise podcastu nájdete ich mená. Ďakujeme pekne. Aj sme o tom v našom podcaste a Patreone minule rozprávali pomerne dosť. Nebudeme sa k tomu vracať. Dvom sa chceme aj verejne poďakovať. Rasťovi, ktorý nám prispel sumou väčšou ako malou a rovnako máme tu jedného špeciálneho prispievateľa, ktorý nám už druhýkrát prispel sumou väčšou ako veľkou. Je to Ivo Kulík a ten okrem toho, že je našim veľkým fanúšikom, nie je sám. Jeho ďalšou veľkou faninkou nášho podcastu je práve jeho manželka Jana, ktorá sa veľmi dobre orientuje v geopolitike a popri tom vraj pečie výborný a ja tu mám napísané fantastický kváskový chlieb. A samozrejme to by nebol diel, keby neboli z Prešova, odkiaľ je aj Mišo. No tak to je paráda. Takže a dostali sme od nich pozvanie na návštevu a na ochutnávku. Ja musím v tejto súvislosti povedať, priatelia, toto je ďalšia, a toto je iba nesúvisiaca poznámka. Ak ste sa dostali až sem, to som zvedavý, aký výsledok mimochodom z tohto vypadne. Už 3. týždeň čakám na kvások, ktorý mi mal prísť z Kanady, ktorý je pomerne známy, on sa volá, že San Francisco a je to jeden z najstarších a má konkrétne vlastnosti a samozrejme, keďže to posielajú obyčajným listom, tak mi nedorazil, už mi posielajú druhý a mám obavy, či do Belgicka, lebo pošta v Belgicku nie je najspoľahlivejšia inštitúcia v tejto krajine. Dá sa to tak povedať. Áno. No a tak ja som vlastne stále bez kvásku a nemôžem začať piecť chlieb, na ktorý som sa už chystal, lebo pizzu som už ako tak zmákol. Takže priatelia, ak máte niekto doma, že San Francisco kvások alebo iný kvások, o ktorom ste presvedčení, že je super, napíšte mi na môj Instagram Peter Bátor Very Unofficial alebo aj na ten náš Celé zlé podcast. A dajte mi vedieť, ja si ho rád kúpim od vás, lebo ja už fakt chcem začať piesť a ja viem a neposielajte mi správy, že môžem si ho urobiť sám, lebo chcem naozaj dobrý. A ja už sa poznám, že väčšinou veci majú dve kategórie. Dobré a tie, čo si spravím sám. Takže ja chcem ten dobrý. Takže priatelia, ak niekto máte, pečiete a naozaj ste presvedčení, že je výborný, tak tu som pre vás. Určite sa dohodnete s Petrom. V každom prípade pozdravujeme manželov Kulíkovcov do Prešova. Sa veľmi teším, že práve odtiaľ. Ak náhodou prídeme na návštevu, tak ja sa postaram, aby sme tam trafili a aby Peter nezabludil. Geopolitika, kváskový chlieb je inak úplne fantastická kombinácia. To ma obzvlášť ešte potešilo, okrem toho Prešova. Pretože keď sa aj v minulosti ľudia vydali na vandrovku, čo už vlastne bol taký prvý geopolitický krok, lebo chceli spoznať svet, čo mali vo svojom batôžku? Chlieb. Presne tak, je to známa dlhodobá kombinácia. Nemusí sa to tak zdať, ale je to tak. Presne, čiže chlieb je súčasťou geopolitiky. Tak, poďme k otázkam. Tak čo, chceš začať ty? Môžem ísť ja. Čo ti je bližšie? Krízový manažment alebo krízová komunikácia? Krízový manažment. Okay. Akože hovoria mi ľudia, že viem upokojiť v rôznych situáciách, ale ja radšej tie krízy manažujem, lebo ako sme kedysi vysvetľovali na ministerstvo obrany, priatelia, my tu nie sme od toho, aby sme tú krízu riešili. My si ju manažujeme, to znamená, my si ju udržiavame, lebo keby sme ich všetky vyriešili, nemáme z čoho žiť. Nemáme čo robiť. Takže manažujem krízy. Tak, aby bolo na chleba. Zvýrazňovať text by si radšej chcel čiernou alebo hnedou fixkou? Tak hnedou, lebo tam by som možno ešte niečo prečítal. Ak by som to zvýraznil čiernou, tak asi by som neprečítal nič. Je to zvýrazňovanie iné, je to cenzúra. Presne tak. A ty by si radšej dal k obedu kolu zero alebo nealkocorgoň? Nealkocorgon, lebo Cola Zero a čítal som to už viackrát, všetky tieto zero veci sú napchaté umelými sladidlami, ktoré dodnes nie sú úplne preskúmané, lebo sú to všetko chemické veci
alebo väčšina z nich a dodnes nie je jasné, že čo to pre ten organizmus dlhodobo robí. To je prvá vec. Oveľa jednoduchšie je, že keď už si mám niečo takéto dať, tak si to dám s plným cukrom aj so spáchaním všetkých týchto hriechov, ale aspoň si to vychutnám. Nekolá zero nechutí, to už radšej nealkoholický corgon, v ktorom je ďaleko menej chémie. A to už je čo povedať, keď si vyberieš nealkoholcorgon, že čo bola tá druhá vec v ponuke? No, tak a ja maličko alkoholu pijem každopádne, takže to bolo pomerne jednoduché. Ja mám takú tematickú otázku, ktoré sme sa práve venovali a to je vlastizradu by si páchal s tým, že dostaneš 20 000, ale pokutu si zaplatíš sám, alebo radšej za 8 000, ale keď ťa chytia, tak za teba pokutu zaplatí zamestnávateľ. A nemôžem si vybrať, že by som nepáchal vlastizradu. Nie, takéto nie. Kto dnes nepácha? Tak už keď by som musel páchať vlastizradu, tak radšej dostane menej na úvod, ale keby bolo zle, tak to pokrie za mňa niekto, pretože ako vidíme, môže sa stať, že keď to nebudem schopný splácať, tak potom môžem ísť aj náhodou do basy. Tak, hlavne keď sa pôjdeš sťažovať. No, hlavne keď sa pôjdem sťažovať na to, že to nemám splácať. Za čo? Ty by si chcel mať radšej krídla alebo žiabre? To znamená radšej lietať alebo vedieť plávať pod vodou. Toto je veľmi akože zaujímavá otázka, ale vieš čo, chcel by som mať krídla, lebo akože veď potápať sa vieme, keď veľmi chceme, ale s tým... Aj lietať vieme, keď veľmi chceme. No, ale je to iné lietanie, rogálko, ale tak akože mať krídla, tak asi do tohto by som šiel mať krídla. Dobre. Ja mám aj takú, že serióznejšiu, to je, že ak by si mohol oživiť jedného politika, bol by to Gandhi alebo Kennedy? Asi Kennedy. Asi Kennedy, lebo mi to príde také bližšie k nám. Hej, že ten, akože Gandhi bol akože výnimočný tým štýlom politiky, ktorý robil, tým nenásilným odporom, ale Kennedy bol jeden z takých akože politikov, ktorí že tú západnú povojnovú celú politiku nejakým spôsobom výrazne formovali a posúvali, takže by som bol zvedavý, že ako on by sa pozeral na niektoré dnešné veci. Takže asi Kennedy. Ty by si ktorú z týchto, povedzme, že historických udalostí radšej pozrel na vlastné oči? Meteorický roj, ktorý videli dinosaury ako poslednú vec, alebo odpálenie jadrovej bomby Cár niekde z pozorovateľského stanovišťa, ja neviem, niekde na Kamčatke alebo kde? Asi ten meteorický roj. Je pravda, že akože to bol masaker, ale ja ti pri tej jadrovej bombe necítim nejakú úplne pozitívnu vibráciu. Tie vibrácie sú väčšinou negatívne. Videl som, inak ma to napadlo možno aj preto, že som videl Oppenheimera na tvoje odporúčanie v poslednej dobe. A tu chceme sa ospravedlniť ľuďom, ktorým sme dávali odporúčania a viacerí ste nám napísali aj na Patreone a je to môj popol na moju hlavu z môjho spáleného dreva a to je, že Oppenheimer vraj na slovenskom Netflixe nie je prítomný a prístupný a asi dostupný. Bude v nejakej tak. dobe. Len teraz je zatiaľ na tom belgickom. No. Ale dá sa pozrieť asi na iných platformách, alebo dá sa kúpiť online určite cez niektoré streamovacie služby, takže aspoň na polovicu vravím, ak ste ešte nevideli, tak choďte. Ja mám poslednú otázku a týmto opäť pozdravujeme matky a otcov na materskej a rodičovskej dovolenke. Na raňajky by si pol roka chcel radšej jesť len varenú mrkvu rozmačkanú s vareným zemiakom bez soli, alebo presnidávku. Alebo čo? Presnidávku. Ty nepoznáš, čo je presnidávka. Však ty si... A vlastne tým pádom aj veľa našich poslucháčov. Presnidávka bola taká v takej flaške a je to niečo ako detská výživa, to znamená, ale je ovocná. A väčšinou bola, čo viem, že jahodová, jablková, alebo len jablková. Bolo to také ako keby, že zdravšie jablkové pyré, dajme tomu, hej? Tak asi tú presnidávku, lebo je to také, že tá sladkosť je predsa len nejaká ďalšia dimenzia do toho profilu chutí, ktoré nám ponúkajú tieto dve možnosti. Rozmačkaná mrkva so zemiakom, to je také, povedzme, že mdlé. Pamätám si, a napadlo mi to práve, keď som písal túto otázku, bolo, že pamätám si, ako keď som krmil malé dieťa, ktoré ešte nemohlo nič takéto, že extra ani korenené, ani solené. Ako sa človek musel tváriť, aké je to super, keď si to dal do úst a tváril sa, že je to perfektné a potom to dieťa to jedlo, lebo ono nepoznalo inú chuť predtým, tak si myslela, že toto je to a som si tak v duchu hovoril, že aké sme my rodičia svine, keď vlastne, že tým deťom klameme od ranného veku, že toto je super a pritom akože ich napchávame niečím, čo by sme sami nejedli. Ale to je pohode, lebo oni si to nebudú pamätať, vieš, takže
že si ich klamal. To dúfam. Dobre, otázky máme, tak už iba posledná rubrika kultúrne odporúčania. Daj, Peter, čo máš ty? Ja mám máličko, ale mám dve. Jedna je staronová vec, ktorú a neviem, či som to minule už vlastne dvakrát nespomínal, nevadí. Ale začnem tým, že cez víkend som mal čas, keďže potom, čo som odniesol všetky koše trávy a vyhrabal a neviem čo všetko, tak som sa večer zvalil a pustil som si opäť na Netflixe a teraz na Slovenskom, lebo som bol na Slovensku, seriál Antracit. Taký troška oddychový, nič komplikované o kulte, ktorý a zabíjaní ľudí a všetkom ostatnom a falošných prorokoch a o takých veciach, ale má to 6 epizód. Bola to dobrá oddychovka, nemôžem sa sťažovať. No a tá druhá vec je... To je stále tá Karin Slaughter, ktorú som nepoznal a keď som dočítal jej prvú knižku, ktorá sa volala Fractured, tak naozaj je to písané spôsobom, že je to napínavé od začiatku až úplne do konca a napísala niekoľko ďalších knížiek, ktoré sa naozaj venujú takým, že vyriešeniu vždy nejakého kriminálneho prípadu spravidla unesených alebo žien, alebo dievčat, alebo spáchania nejakého strašného trestného činu. Zaujímavo píše práve v tom, že človek si otvorí prvú stranu a začne ho to baviť od prvej strany, čo veľakrát s knižkami je to také, že človek to číta, musí sa do toho začítať, ale túto normálne človeka chytí na prvej strane hneď. Takže ak hľadáte niečo, ja som dnes taký oddychový, že alebo seriál o zabíjaní, alebo knižky o zabíjaní, únosoch a podobne, ale obidve majú jedno spoločné, že plynú veľmi rýchlo. Dobré oddychovky. Ty pod niečo seriózne, ty si tu od tých serióznych vecí. Ja mám dve veci. Jedna je seriál Fallout a to je, že úplne skvelá vec. Fallout je pôvodne počítačová hra a to je jedna z mojich prvých spomienok vôbec na počítačovú obrazovku, keď som sledoval bratranca, ako hrá túto hru. Ja som hral jednotku, ja som na tom strávil nekonečné noci. Ja si pamätám, keď vyšla. Tak. A práve tá jednotka. A napriek tomu, že akože tá grafika v tom čase bola pomerne primitívna, tak tá hra mala brutálnu atmosféru, pretože je to niekde z postapokalyptickej budúcnosti, rok 2200, niečo po niekoľkých jadrových vojnách. Alebo... Je to ťahová stratégia, taká ťahové RPG, ako sa tomu hovorí. Presne tak. Ale pre mňa bola dôležitá, a to si aj ako dieťa pamätám, tá atmosféra. A je to v zásade o tom, že a teraz bol vlastne spracovaný seriál, ktorý tú atmosféru výborne vystihuje. A je to o tom, že v tejto budúcnosti po týchto jadrových nejakých holokaustoch žijú ľudia niektorí v krytoch podzemných, kde sa snažia akože pripraviť na to, že idú vybudovať na novo super modernú, rovnostárskú, neviem akú spoločnosť. A potom sú ľudia, ktorí žijú na povrchu a tam sa dejú rôzne zlé veci, tam je také bezvládie, každý... Príšery. Rôzne zmutované príšery, kadečo. Sú tam fantastické postavy, je to veľmi vtipné, je to brutálne miestami, vizuálne a tou atmosférou je to parádne. Takže úplne všetko, je tam úplne všetko, čo chcete od tohto typu seriálu. A robil to Jonathan Nolan, čo je brat Christophera Nolana, ktorý je veľmi známy režisér. Jonathan Nolan okrem toho robil aj seriál Westworld, ktorý je tiež výborný a podľa mňa najlepšie spracovanie, že umelej inteligencie a to, ako sa to môže obratiť proti nám. Takže Fallout je to, myslím, že na Amazon Prime sa to dá pozrieť. Výborná vec. A nie je to aj na HBO? Myslím, že nie. Myslím, že to je ich originálna produkcia Amazonu. Okay. Takže Fallout. A druhá vec je film Poor Things, pomerne tiež známa vec, ku ktorej som sa dostal až teraz. Je mi veľmi ľúto, že som to nevidel v kine, pretože je to vizuálne veľmi, veľmi pôsobivé. A kde si to videl? Videl som to požičal som si to na Amazone. Tiež... Ja, že na mobile v električke. Nie, toto ja musím filmy pozerať, keď je tma, kľud, na telke alebo ideálne v kine, pretože často sú tie filmy točené na to, aby si to v tom kine poriadne užil. Čo je šokujúce, že sú filmy točené pre kino. Presne tak! Je to úplne šokujúca záležitosť. A takže Poor Things, režisér Yorgos Lanthimos, jeden z mojich najobľúbenejších režisérov vôbec, film Killing of a Sacred Deer,
úplný brutál, ale teraz sa pustil trošku do takej surreálnej estetiky. Je to vlastne celé od takého, povedzme, že viktoriánskeho cyberpunkovo, steampunkového Anglicka, kde je taký jemne šialený vedec, ktorý operuje mozog malého dieťaťa do hlavy dospelej ženy. A je to príbeh vlastne, ako tá žena v dospelom tele, ako ten mozog dospieva, ako sa vyrovnáva so svetom okolo seba. Je to brutálne. Je to vizuálne krásne, je to fantasticky zahrané. Emma Stone v hlavnej úlohe dostala za to aj Oscara, určite zaslúžene. Takže ak si chcete pozrieť niečo také stimulujúce, zaujímavé, tak Poor Things môže byť niečo pre vás. A jedna z vecí, ktoré to ukazuje aj s tým mozgom, je, že ako by sme sa správali, keď by sme vlastne nemali niekoľko tých úrovní, ktoré nás oddelujú od proste priamo toho, čo chceme, že veľakrát je to o tom, že keď nemáme ten blok alebo nemáme proste niektoré tie konvencie, tak si ideme len za tým, čo práve teraz chceme a chceme to hneď, tak aj to tam sa celkom zaujímavo ukazuje. Tak, tie kultúrne nánosy, áno, že tak sú tam, sa tam tak zmazávajú. Takže sme nečítali teraz, alebo málo čítali, teda ja som mal knižka, ktorá je skôr oddychová, tak možno, že na budúci diel budeme mať niečo iné. A zakončíme to oznámením a robíme si taký bič sami na seba a je to dobré. A rozhodli sme sa s Michalom, že budeme si krátiť, alebo vám krátiť čas medzi tými jednotlivými epizódami tým, že sa budeme snažiť nahrať taký veľmi krátky podcast o takých najdôležitejších udalostiach, ktoré sa udiali za posledné 2 týždne, 10 dní, ako nám to bude vychádzať. A jedna z tých noviniek opäť je, že najskôr to budeme zverejňovať na našom Patreone, aby sme nejakým spôsobom poďakovali ľuďom, ktorí sú ochotní nás finančne podporovať a s niekoľkodňovým oneskorením potom samozrejme to budeme dávať aj na všetky tie platformy, na ktorých ste zvyknutí nás počúvať. Takže toto bude jedna novinka, s ktorou chceme začať a uvidíme, ako nám to pôjde, ako to budeme stíhať. Chceli by sme byť aj zdrojom nielen takýchto dlhších textov, ktoré vy nás počúvate, ale aj takého rýchleho prehľadu toho, čo sa dialo vo svete a ako to my veľmi rýchlo skomentujeme. A na túto nôtu sa nezostáva nič iné, už len rozlúčiť. Takže všetkým prajeme pekný deň a budeme radi, keď si nás zapnete aj na budúce. Pekný deň vám všetkým, ahojte.